Krásný den. Mé jméno je Bára Dvořáková a vítám vás u poslechu podcastu Na kafe na čaj, v němž rozmlouvám s tvůrci a kreativci o tom, jak si ve svém přeplněném diáři hledají místa pro lalkování, jak zpomalují rozjetý vlak se jménem každodenní život a jak si dopřávají chvilky odpočinku. Protože lalkování je nedílnou součástí nejen kreativních procesů, ale i spokojeného života. V dnešním díle jsem si povídala s Martou Majrou Urban, kreativní virtuální asistentkou, oděvní designérkou a tanečnicí burlesky dlící v Bratislavě. Ulovila jsem si ji při její nedávné návštěvě Prahy, když tu vystupovala se svým blištivým tanečním číslem a spočinuli jsme u výborného jídla a pití v holešovickém vnitrobloku. Tak trochu jiné kavárně, než na jakou jste možná zvyklí. Tak Majro, jak relaxuješ? Jak se uvolňuješ, jak lelkuješ? Jak lelkujem? No, pijem. Mimózu. No toho relaxu není moc. Ale ja si užívam to, že idem na tanečnú hodinu, to je pre mňa relax. Že idem z domu von, to je pre mňa relax. Bez detí je to pre mňa relax. Som veľký konzument Netflixu, takže pri tom nejaké typy? Čokoľvek so sexuálnou tematikou. Nejaké typy? Jak sa to volalo? No teraz neviem, neviem. To už, keď človek pozrie, tak už. Ale keď si dá človek sex, alebo Sex Rooms je super. To je vlastne dizajnérka z Anglicka. Ona vlastne tvorí sex rooms pre klientov, hej. Čiže vlastne napríklad je tam páreček a oni chcú proste jednu izbu prerobiť na to na vlastne svoje potreby a to vždycky tam tie vecičky, to akože sme si hovorili, dobré, tak to by sme mohli použiť. Akože veľmi vkusné a veľmi krásne, ale akože veci, ktoré by človek tu ani nezohnal, hej, že také fakt dizajnerské kusky a všelijaké také tie sexy hračky a nejaké kresielka, neviem čo, ale akože fakt výborné. To bolo krásne. A raz tam bola burleska. Že vlastne páreček bol, že ona bola burleska a partner bol nejaký tanečník alebo niečo a vlastne mali tam, že uprostred toho mali vaňu a pódium. Normálne pódium, ty čo? Že aby si mohli trénovať proste tie čísla. A celý šatník vlastne tých celých kostýmov, hovorím. To chcem aj ja. Tak to odporúčam, no. A relaxujem. Teraz relaxujem. Som sama na víkend v Prahe, bez všetkých. Takže si užívam čas sama so sebou, keďže toho priestoru sama so sebou není až toľko, jak by mohlo byť, no. Takže tak. Všetko. Další otázka. A co by si, kdybys mohla, dopřála? Kdybys měla cokoliv na světě, jakýkoliv obnos bys mohla použít, tak co bys si chtěla dopřát jako relax? Co ty vidíš jako úplně ten svatý grál relaxu a lelkování a odpočinku? No, nejaký barák v tropech proste. Mať tam bazén. Ja som strašne vizuálny človek, takže ja potrebujem akoby krásny ten obal, alebo jak to povedať, že proste máš tam tú zahrádku, máš tam palmičky, máš tam ten vysvietený bazén. Hej, potom máš nasvietený ten barák, proste tam takéto voľné sedenie. A tam niekde akože sa tak vyknedliť a teraz akože pozeráš, hej, alebo proste piješ vínko, alebo proste má, že človek pracuje na tom počítači a v pozadí má človek výhľad na to more. A toho vymakaného zahradníka. Akože to nenutne, hej, že mne... Jako jo, ale... Ale akože toto je taký ten obraz. A potom vlastne mať také nejaké, akože, nejaký babinec, s ktorým proste človek môže zdieľať tie témy. A vlastne akoby naozaj žiť život aj s niekým ďalším, ako iba s tým partnerom. Že vlastne mať naozaj tie blízke ženy na to, aby to človek mohol vôbec nejak rozvíjať tie svoje myšlienky, tie svoje pocity, obchody a vlastne zdieľať to všetko. Že to by bolo také, akože taká tá idylka. A nemáš takový babinec teďka v Bratislavě?
To je veľmi komplikovaná téma, lebo proste burlesk svet je plný intríg, lží, podrazov a podobných vecí, takže vlastne ja som akoby o tú svoju komunitu v tomto prišla. Takže teraz je to také smutné. A akože mám pár blízkych, ale taký ten väčší babic, na ktorý som bola zvyknutá, tak teraz nemám. No. Takže že vlastne to, že dojdeme, zatancujeme si, pokecáme, tak to teraz až tak nie je. No. Takže... Napíšeme zadání, hele, na Jobs. Hledáme babinec. Značka Spich. No, takže... Musíš jít do Čech. Já si myslím, že bychom mňa to tam, akože práve ma to veľmi k tomu ťahá, lebo proste vôbec aj z toho online má človek akoby tie kontakty a aj naživo, keď sme sa stretli, tak je to úplne, že to je presne ono, hej. A vlastne u nás to není, takže musím sa presunúť ja. No. Aj so všetkými. Buď se zabal do kufříku, nebo jezdí častěji. Já si myslím, že určitě kterékoliv místo teď, tím, jak jsme všechny provázaný, tak... No, práve, že je to krásne na všetkých možných miestach, takže určite to viac budem zapájať do svojho programu, lebo väčšinou keď idem tak, že keď idem na vystúpenie, tak proste ideme autom, odvystupujem, dáme si drink, ideme domov. Že vlastne tam není, akože aj keď cestujem, tak vlastne není tam ten priestor na nejaké kávičkovanie a toto. Takže musíme chodiť na víkendy celé. To je značka ideál. Aby sme tam mali priestor aj na tej babince. Hele, příště to udělej tak, že pojedeš vystupovat třeba do nějakého wellnessu. Uděláme to jako že to uděláme spojený, že nás všechny skontaktuje. Ale to si spravíme team building, ja vám spravím workshop, potom si robíme nejaké burlesk focení proste, potom si dáme prosečko, výrivku, to... Hele, tato myšlenka se mi velice zamlouvá. Mne taky, Vymyslíme hlídání našich ratolestí a budeme se do wellnessu učit. No tak to si, vieš, zoberieme 2-3 ženy, ktoré zaplatíme na ten víkend, aby strážili tú školku tých detí. Že jedna chata, 10 detí, 3 ľudia, to by mohli dať, ne? Ale já si myslím, že to poskládáme, protože v té naší komunitě je minimálně několik žen, který mají tu chatu. No, dobré. To dáme, ale to vymyslíme. Môj muž ich bude strážiť. Ano. Sice ma to bude stať veľa potom, ale... Ale on je akože mák na deti. Jeho milujú všetky deti. Můžeme udělat magický trik, že to pojmeme jako rodinné výlety. Chlapi zavřem s těma dětma. A pak jim večer zatancujeme tu burlesku. Tak, že sa pripravíme vlastne pre nich to predstavenie. Ano, takže oni nebudou si cítit uražení tím, že my se bavíme a oni tam hlídají chudáci děti, ale můžou se těšit na ten večer, že tam uděláme... Víš, jak by to bylo, že chlapi si robia ohradu, tam hodí ty děti a oni si spravia grilovačku s pivom. To je pravděpodobné, ale i tak prostě tam měli ten výlet na ten večer, víš? No. A to by mohlo fungovat. To mohlo fungovat. A to byli aj ochotní zaplatit ty chlapi. No právě. Dostanú tam to svoje, no. Ale to zní jako plán. To zní jako velmi dobrý plán. To sa mi páči, áno. To znamená, jak to šrotuje v tej hlave. No, to hodíme na papír a já si myslím, že... Někdo sa toho chytne a to sa poskladá. No. A co by si doporučila za relax ještě ostatním posluchačům? No... Za mňa taká tá péča o sebe je akože hrozne dobrý relax, že vôbec človek sa sám pre seba namaže, nalíči a proste oblečí sa krásne, že už vôbec tá príprava dvojhodinová je ten čas akoby relaxačný a vlastne človek z toho vyjde fakt jak tá bohyňa a teraz proste človek má pocit, ako by mu patril celý svet. Proste, že všetko ti leží pri nohách. A vlastne už v takom naladení ísť niekam, tak to je úplne, že to je boží. Takže ja aj tú prípravu mám ako relax. Super. Tak děkuji. Krásný. To bylo pro dnešek vše, milí posluchači a posluchačky. Těším se příště na slyšenou a do té doby nezapomeňte dostatečně lalkovat.